Uplynulú sobotu, 27. apríla, sa v telocvični základnej školy v Štrbe uskutočnil florbalový turnaj, ktorý usporiadal náš dobrovoľný hasičský zbor Štrba. Sily v ňom si zmeralo celkovo 8 tímov z celého Slovenska a taktiež Českej republiky, medzi nimi aj hasiči z družobnej obce Štepánkovice. Hasiči sa opäť rozhodli podporiť dobrú vec a tento turnaj usporiadali pre pomoc malej Sofii Bartošovej, rodáčky z našej obce. Celkový výťažok z turnaja jej pomôže pri rehabilitáciách, ktoré nie sú hradené poisťovňou. Všetky týmy, medzi nimi aj tým zo Štepánkovic, sa rozhodli venovať celú sumu zo svojho štartovného na podporu malej Sofie. Takmer všetci taktiež podporili aj dobrovoľnú zbierku v bufete a na oplátku im organizačný tím turnaja venoval trička, pripomínajúc im tento turnaj, ktorého logo navrhol otec malej Sofie, Peter. Víťazmi tohto turnaja sa nakoniec stali hráči z Popradu pred družstvom s názvom Hasiči Smedu zo Štrby. Náš dobrovoľný hasičský zbor si vybojoval tretie miesto, keď v súboji o bronzové medaily porazil tým hasičov zo Štepánkovic a odniesol si tak pohár družby, ktorý vždy ostane v tej družobnej obci, ktorá sa umiestni lepšie v celkovom poradí. Nakoniec si po výbornom guláši všetky týmy odniesli množstvo cien z hodnotnej tomboly a vzácny športový zážitok s dobrým pocitom, že podporili naozaj dobrú vec. Celkový výťažok z turnaja bude nakoniec odovzdaný rodine Bartošovej v Košiciach. Pomôcť malej bojovničke je možné aj prostredníctvom dobrovoľného príspevku na bankový účet, ktorý je dostupný na webovej stránke fihasofia.sk, kde nájdete aj celý Sofiin príbeh.